sponzorované Danixom. Dámy a páni, vítam vás späť na kanále MG Rust Survival. Rozhodli sme sa spraviť ďalší súťaž, kde môžete vyhrať exkluzívny set Thunder Gold, ktorý je porovnateľný kamuflážou s Whiteoutom. Takže ak radi hráte v snehu, toto sa vám určite hodí. Podmienky sú ľahké, musíte byť podpísaní na náš TikTok, YouTube a Discord. Linky sú v popisku videa. Stačí ísť na Discord a kliknúť na ikonku súťaže. Potom počítač za 2 týždne vybere jedného náhodného víťaza. Všetci máte rovnakú šancu vyhrať, tak prečo neprísť a neskúsiť svoje šťastie? Držím vám všetkým palce. Skiny vám potom budú odoslané na Steam. Dúfam, že sa vidíme tam. Čaute!